ministerstva nechcú utiahnuť opasok ani čo len o jednu dierku. Privítali sme tento okrúhly stôl a privítali by sme ho aj v čase, keď sa diali tu, nedaleko pred úradom vlády, protesty proti hanebnej novele trestného zákona. Dávali sme naše vlastné návrhy. Privítali by sme takýto okrúhly stôl aj v čase, keď bol spáchaný atentát na pána premiéra. Som rád, že sa dáva postupne do poriadku a zdravotný stav sa mu zlepšuje. A privítame každú jednu ponuku na to, aby sme predstavili naše vlastné riešenie. Naše vlastné riešenia sme pripravovali a ponúkali, aj keď sa prichystával alebo chystal rozpočet minulý rok. Hovorili sme o adresnej pomoci a to isté budeme hovoriť aj teraz. Dnes sme predstavili takýchto 5 ponúk, aby vláda Slovenskej republiky realizovala konsolidáciu verejných financií. Týchto 5 opatrení by nahnalo do štátneho rozpočtu alebo usporilo v štátnom rozpočte viac ako 2,7 miliardy eur. Blížili by sme sa týmito opatreniami 3 miliardám eur. Samozrejme, toto sme odovzdali aj pánovi premiérovi. Uvidíme, či si niečo z toho vezmu, ale naše opatrenie na základe našej expertnej skupiny, ktorú vedie náš ekonomický expert Jozef Hajko, poslanec Národnej rady, sme pripravili naozaj dobre, odborne a vecne. Ďakujem pekne, nech sa páči. Ešte dovolím, ktorý si dovolil povedať niečo pozitívne opatrenia. Zhruba podľa návrhu vlády, zhruba 5% tej konsolidácie má dnes na svojich pleciach vláda. 40%, zhruba 60% má dnes občan, bežný občan na daniach a iných poplatkoch a 35% podnikateľský stav, čo sa pochopiteľne potom predvíde tiež do cien pre občana. Takže naša filozofia je nie šetriť 95% na strane občanov a 5% na strane štátu, ale presne opačne. To znamená, 5%, keď je to nevyhnuté, tak dnes nesie občan a tých 95% nesie na svojich pleciach štát. A my máme, hovorím, 5 konkrétnych opatrení, ktoré sa týkajú najmä šetrenia na strane štátu a týkajú sa aj na lepšom výbere daní, napríklad daní z pridanej hodnoty. My si myslíme, že keby sa na týchto opatreniach pracovalo poctivo, tak tieto opatrenia sú realizovateľné a jednoducho nie je nutné zaťažovať životnú úroveň obyvateľov tým, že budeme zdvíhať dane a poplatky. Minister financií viackrát nás vyzýval, aj ja osobne v parlamente, aby sme predložili svoje návrhy, ako si predstavíme konsolidáciu. My sme čakali na tie návrhy, za akými príde vláda. A opakujem, prišla s takýmito návrhmi, že všetko najmä na strane občanov. Viete, ono to vôbec nebude jednoduché budúci rok, pretože my napríklad máme mnoho informácií od ľudí, ktorí nám píšu. A poviem príklad, lekár, ktorý má 6 detí, tak budúci rok príde na týchto opatrenia, ktoré sa týkajú najmä daňového bonusu, tak príde 800 eur mesačne. To je krásny príklad toho, že ako to padne na plecia bežných obyvateľov. My sme tieto návrhy, ako hovoril pán predseda, my sme tieto návrhy predložili predsedovi vlády aj ministrovi financií. Uvidíme, ako s nimi naložia. Vyzvali nás, aby sme prišli s konkrétnymi návrhmi, ako vylepšiť v podstate ich konsolidačný balíček. Máme s tým veľký problém, pretože tá filozofia, ktorú predložila vláda, to znamená šetriť hlavne na občanov, tak sa nejakým výrazným spôsobom nemení. A nevidíme tam ani veľkú ochotu, že by štát siahal na samého seba, to znamená, aby hľadal úspory na ministerstvách, aby sa snažil vybrať efektívnejšie dane, ktoré tu existujú, a aby prenášal čím menej tej záťaže na obyvateľov. Tak som môžem teda pýtať, aký máte celkový pocit do stretnutia, či to malo zmysel, či ste videli zo strany vlády reálny záujem? Záujem určite bol, ale či si našich 5 opatrení premiéra, vláda a minister financií osvoja a niečo z toho uplatnia, to neviem. Vypočuli sme sa navzájom. Samozrejme, bolo to stretnutie, od ktorého sme my ako opozícia nemohli očakávať to, že všetky 5 opatrení príjmu. Ale samozrejme, lotička je teraz na jej strane.
Minister Kamenický hovoril už teda na tripartite, že všetko je uzavreté, minimálne sociálnym partnerom, takže akú máte dôveru v to, že nie z toho tam bude dostať? No, viete, je to veľmi divné, keď vláda si schváli tieto zákony, sú to dva zákony, podľa ktorých sa nám posledujú na budúci rok. Potom ich predstaví tripartite, potom hovorím, a potom si zvolá predstaviteľ opozície, aby pomáhali pri vlastne korekcii týchto návrhov. Je to veľmi neštandardný postup. Opakujem znovu, čo som povedal, my sme netrpezlivo čakali v podstate od predprázdninové obdobia na to, akým spôsobom vláda bude spôsobiť do verejnej financie. Všetci o tom hovorili, hovorila o tom často Rada pre rozpočtovú zodpovednosť, čo to treba predstaviť. Čakalo sa to posledné chvíle a teraz sme v takej situácii, že aj vlastne tripartita chytá tieto rokovania za chvost. Nie je to ani dôstojné, jednoducho malo to prísť oveľa skôr, mali prísť návrhy vlády a malo sa o tom diskutovať. Ak by sme boli o tom diskutovali skôr s predstaviteľmi vlády, možno dostajeme k nejakému riešeniu, možno by brali naše návrhy. Ale opakujem, to, čo sa deje dnes, je chytanie zajaca za chvost a my si myslíme, že ak sa pôjde týmto spôsobom, aký má vláda, tak jednoducho čaká nás veľké zdražovanie. Čaká nás ozaj dusenie podnikateľov, zamestnávateľov a tým pádom aj zamestnancov. Ešte podľa sa na Pánsko, vlastne keď bolo jasné, že Robert Fico nepríjme tieto opatrenia, ale teda, že on nebude tu diskutovať, páči mu to na zmysel prísne. Každá jedna výzva a predstavenie našich pohľadov má zmysel. Aj pre vládu, ale aj pre občana. Tým, že ste tu, už toto malo zmysel, lebo týchto 5 opatrení je odborných opatrení, nie je to niečo, čo sme len tak vyťahli niekde, ale naozaj odborníci si nám to sadli a predstavili to, takže dali sme to, posunuli sme to a či si niečo z toho osvojili. Vy ste teraz povedali, že vlastne premiér vás žiadal, aby ste podporili tie prosímečnámi v parlamente, je to tak? Bolo to ešte sme kúpera, alebo naozaj parlamentu na požiadal? Neviem, do akej miery to bolo úprimné, poviem rovno, lebo nebudem vyťahovať presne z tej diskusie, nepatrí sa to, ale jednoducho prišli návrhy, že aby sme sa zamysleli nad návrhmi, ktoré predložila vláda a prípadne priniesli nejaké korekcie. Opakujem znovu, ako náš prístup je diametrálne odlišný. To znamená, my žiadame, aby vláda šetrila na sebe, a dajme tomu, ak nás dnes niečo občapek nikto znesie, pochopiteľne. A vláda ide cestou, že bude šetriť na ľudí, na občanov a na sebe vyvinovať. Takže ono to nenaznačuje, že by mohol byť problém v rámci koalície s podporou niektorých konzervatívnych zákonov, napríklad, že SNS by potom nesmúdala. My sme sa neprišli, aby sme riešili ich vnútrokoaličné problémy. My sme sa prišli preto, aby sme predložili svoje vlastné návrhy. To znamená, vypočuli si nás, uvidíme, čo bude ďalej, ale v každom prípade to, že sme sa tu dnes stretli v tejto zostave, tak svedčí o tom, že nejaké problémy tam budú vyriešené. Oni hlasov majú dosť podľa toho, ako sú dostavení, ale sami vidíte, že SNS sa zrejme začala hádať už skôr s hlasom a tieto hádky vnútro vládne budú pokračovať ďalej. My, čo jedno môžeme deklarovať za KDH, my sme to zadeklarovali už pred zhruba 20 rokmi a stále hovoríme to isté. Rodičovský pôchodok a daňový bónus je opatrenie, ktoré sme presadzovali a jeho zrušenie by prišlo do parlamentu, tak určite to nepodporíme. My máme takú zásadu, viete, aká rodina, taká dedina. Aká dedina, taká krajina. Ak budú silné rodiny, bude silná aj táto krajina. Nemôžeme ochudobňovať, požobračovať rodiny, lebo potom sa to celé môže celé zrútiť. Ďakujeme veľmi pekne. Dovidenia. Ďakujem. Prosím vám, podľa jeden záver, ak máte teda,